priebehu dejín sa v meste Byča vystriedalo množstvo ľudských generácií. Už dlhé stáročia tu žijú ľudia, ktorí milujú tento kúsok zeme pri váhu, veď bol a je ich domovom. Tu prežívali pokojné i nepokojné časy vojen, požiarov a povodní. Tu prebiehal ich každodenný všedný život. Za rána vychádzali ženy na majer, niektoré na zámok vypomáhať pri príprave pohostenia pre významných mnohopočetných hostí Palatína. Muži otvárali svoje remeselnícke dielne, iní už kosili lúky na úbočiach. Z brehu Váhu zdravil mlynár pltníkov z Liptova a Oravy a deti utekali do školy popri vozoch, čo doviezli z Tokaja víno na zámok. Rušný život mestečka ešte znásobil hluk jarmoku, kedy námestie zaplnili ľudia z okolia a ponúkali svoje výrobky a tovar vyrobený vlastnými rukami. Neskôr už mestom prechádzali prvé automobily, ozýval sa rozhlas, stávali sa továrne. A dnes nám oblohu brázdia lietadlá a deti v školách využívajú internet. Vieme však všetko o našom rodnom meste? Poznáme ho tak dobre, ako si myslíme? Kde leží naše mesto? Kto boli a sú jeho obyvateľmi? Ktorý z obyvateľov sa podielal na rozvoji štátu a mesta? Na tieto a mnoho ďalších otázok sa pokúsime odpovedať prostredníctvom videozáberov, fotografií a sprievodného textu.